Možno si spomeniete z môjho príbehu, že môjim najväčším problémom boli práve kĺby, a to kolená a členky. A možno si ešte pamätáte, že som povedal, že do 3 mesiacov som sa zbavil všetkých problémov, ktoré som s nimi mal, a naozaj môj šport som si mohol užívať a doteraz si ho môžem naplno užívať. Je za tým práve tento úžasný produkt, ktorý sa volá Xtend. Pretože slúži prioritne na posilnenie našej imunity. Dobre vieme, že aj v súčasnej dobe spojenej s covidom a s tými nepríjemnosťami, ktoré okolo nás všade sú, tak potrebujeme našu imunitu si budovať a práve Xtend je tým správnym prípravkom. Xtend je najexkluzívnejšia kombinácia multivitaminového doplnku a podporovateľa imunitného systému vo svojej kategórii. Má optimálnu kombináciu zložiek 23 druhov vitamínov, minerálnych látok a stopových prvkov, viac ako 30 rôznych fytonutrientov a 50 mg beta-glukánov, čo je král medzi beta-glukánmi. A ak ste o beta-glukánoch ešte nepočuli, tak vám poviem, že je to prírodné antibiotikum, samozrejme bez vedľajších účinkov, ktoré znovu štartuje náš vrodený imunitný systém. Xtend teda posilňuje imunitný systém, dodáva energiu, zlepšuje funkciu kostí aj kĺbov. Naviac, Európskym úradom pre bezpečnosť potravín bolo schválených až 35 tvrdení obsahujúcich zdravotné výhody. Ak sa vám tento príspevok a tieto informácie o tom, ako podporiť našu imunitu, páčili, dajte like, zvoľte odber a zároveň zvonček, aby sme si už čoskoro povedali aj o ďalšom výbornom produkte. Zdravie nie je náhoda.